myslím, že v budúcnosti je našou úlohou ustlať si tak, ako chceme spať. To znamená, že ak nenastavíme tie pravidlá v spoločnosti alebo tú komunikáciu tak, ako by to bolo príjemné nám, keď budeme v tom staršom veku, tak sa tá mladšia generácia naučí správať vlastne voči nám ako budúcim starým ľuďom. Takže tam je ten rozdiel vlastne medzi sexizmom a medzi rasizmom, dajme tomu, alebo iným druhom diskriminácie, že táto sa nás naozaj bude týkať všetkých. Všetkých, keď sa dožijeme, lebo áno, pokiaľ neuznávam ženy ako muž, tak je dosť malá pravdepodobnosť, že raz budem ženou. Ale všetci raz budeme starí a správame sa, ako keby to boli oni. Nejaký iný ľudský druh, ktorý niekde odniekiaľ prišiel a nejak už musíme s nimi vydržať. A pritom my sa ním staneme. A tam je tiež taký pekný citát, ešte keď môžem. Že staroba je ako cudzia krajina s neznámym jazykom, ktorý nikoho nezaujíma, až kým nepríde k jej hranici. Mm-hmm.